Dobrý deň, zdravím vás. Moje meno je Martin Jenis a v tomto videu sa pozrieme na to, ako si klimatizácia prerobená na tepelné čerpadlo vzduch-voda poradí s extrémnymi mrazmi, ktoré nás aktuálne zasiahli. Vonku máme približne minus 15 stupňov Celzia a pre oblasť južného Slovenska, konkrétne Levice, je to dosť neobvyklé, o to viac, že tieto teploty pretrvávajú počas celej noci. Klimatizácia aktuálne kúri, ide na plný výkon, takže môžeme počuť aj ventilátor. Výmenník je už malinko namrznutý, defrostovala zhruba pred 10 minútami. Keď sa pozrieme na teploty, ktoré aktuálne máme, skúsime to namerať týmto teplomerom. On ukazuje nejakých minus 19 stupňov, ale vonku klimatizácia namerala minus 15. Vyfúkovaný vzduch z klimatizácie je nejakých minus 22 stupňov, čo by zhruba mohlo sedieť. Klimatizácia je značky GRI, je to konkrétne model Airy s nominálnym výkonom 3,5 kW, čo pre dom s tepelnými stratami na úrovni zhruba 20 kWh na m2 a rok bohate stačí. Väčšinou tá klimatizácia nejde viac ako na 50% výkonu, a to teda stíha kúriť aj podlahové kúrenie a aj ohrievať teplú pitnú vodu. Klimatizácia je namontovaná nad zemou asi 10 cm. Vzhľadom k tomu, že pod klimatizáciou je urobené vsakovanie na odvod kondenzu, tak môžeme vidieť, že ten kondens pekne steká dole, nikde sa nehromadí, rovnako sneh je odfúkovaný spopred klimatizácie preč, žiadny sa nehromadí, nakoľko klimatizácia je takto podstrešená, takže na ňu ani nesneží. Pozrieme sa ešte na hodnoty a grafy, ktoré zaznamenal mini HPC a uložilo na online cloudový server počas tejto studenej noci. Čo nás bude zaujímať je teplota výstupnej vody, výstupný tepelný výkon, COP, vonkajšia teplota a možno aj frekvencia. Skúsme si to zobraziť v grafoch. Trošičku si to zazumujeme, aby sme videli len to, čo nás zaujíma. Takže prvý graf nám ukazuje modrou farbou teplotu vody. To je táto krivka. Zelený je vonkajšia teplota. Nižšie máme frekvenciu kompresora. Pod tým je výstupný výkon vo watoch. A posledný graf ukazuje COP. Vráťme sa k tomu prvému grafu. Niekedy do zhruba 11. hodiny bol zapnutý ohrev teplej pitnej vody, takže teplota na výstupe z výmenníka bola vyššia. V konečnej fáze mala teplotu niekde okolo 53 stupňov. V tomto čase bola vonkajšia teplota minus 9 stupňov a frekvencia kompresora bola 65 Hz, čo vidíme v spodnej časti. Keď si to pozrieme nižšie, tak v tom čase výstupný výkon z 3,5 kW klimatizácie bol necelé 2 kW a COP na konci ohrevu klesalo niekde k 1,7. Na začiatku je to COP vyššie kvôli tomu, že teplota ohrevu tej teplej pitnej vody je nižšia a to nám spôsobí, že COP je lepšie. Poďme sa ale pozrieť na ohrev samotného kúrenia počas tých nízkych teplôt. Tie nízke teploty začali niekde okolo polnoci, bolo minus 14, následne to klesalo k minus 15, občas to išlo k minus 17. Ja som počas noci mal obmedzený výkon na 55 Hz, kompresor bol obmedzený na 55 Hz, dajme tomu, že niekde okolo pol jednej. Teplota vody bola 28,5 stupňa, teplota vonku bola minus 14. V tom čase výstupný výkon bol okolo 1,5 kW a COP sa pohyboval na úrovni okolo 2,4. V noci okolo pol štvrtej som obmedzenie výkonu zrušil a nehal som klimatizáciu, aby vystúpala na plný výkon, čo nejakých 105 Hz. 100 až 105 Hz je plný výkon zhruba pri týchto teplotách. V tom čase bola teplota vonku okolo minus 15 stupňov a tým, že som zdvihol výkon, tak teplota vody sa zdvihla na 31 až 32 stupňov. Aký výkon nám teda z toho išiel počas zvýšenej frekvencie kompresora? Tu sme sa už dostali na hodnoty okolo 2,5 až 2,6 kW. 2,6, 2,5, 2,7 kW.
COP kleslo na hodnotu zhruba 2,1-2,2. Predtým pri zníženej frekvencii bolo COP okolo 2,4. A vlastne to je všetko. V ďalšej časti si ešte pozrieme, ako vyzerá odmrazovanie klimatizácie v tomto počasí. A ja vám zatiaľ ďakujem za pozornosť. Takmer som zabudol na malý bonus, ktorý som chcel ukázať, a tým sú tlaky, ktoré sa nachádzajú na strane výparníka, na strane kondenzátora klimatizácie. Totižto na obidvoch týchto stranách chladivového okruhu mám namontované tlakové čidlá, ktoré mi ukazujú aktuálne tlaky a prepočítavané sú na kondenzačnú vyparovaciu teplotu. Takže počas ohrevu teplej pitnej vody, kedy teplota vody vystúpala na tých spomínaných 53 stupňov, bol tlak kondenzačný na úrovni 33,3 baru a vyparovacia teplota v tom čase bola 4,3 baru. Tedy bola teplota vonku okolo minus 9 stupňov. Toto zodpovedá kondenzačnej teplote 54 stupňov a vyparovacie minus 12 stupňov. Následne, počas toho, ako klesala vonku teplota, dajme tomu okolo 4 hodiny nad ránom, sa vyparovacia teplota vyparovací tlak dostal na úroveň 2,9 baru a kondenzačný tlak bol na úrovni okolo 20 až 21 barov, čo zodpovedá vyparovacej teplote minus 22,5 stupňa, minus 23 stupňom a kondenzačná teplota bola na úrovni 35 stupňov. To, čo vidíme, tieto vlnky, tak to zodpovedá tomu, ako sa expanzný ventil snažil nájsť si tú svoju správnu hodnotu. Občas sa privrel, občas sa pootvoril, preto to vidno na kondenzačnom tlaku v tejto podobe, ako to tu vidíme. Tak ešte raz ďakujem za pozornosť a pre dnes je to všetko.